Zákazník sa nazdáva, že je legitímne zostať stáť na zastávke na blikačky, pretože si myslia, že blikačky alebo tzv. Výstražná signalizácia je imunita na všetky takéto aktivity v premávke. A často razy ide o také miesta, kde mi to povedia, že to je v mojej hlave nezlúčiteľné s praxou, ale absolútne. Ja si neviem predstaviť, že by som zostal stáť na nejakej autobusovej zastávke na blikačky, jak taký kolosálny kokot, vyniesol to zákazníkovi hore do kúpeľne, zohrial mu to v mikrovlnke, nakrmil ho s tým vo vaničke, v teplej vodičke, pohľadkal mu brúško a odišiel do piče. Neviem si to predstaviť vôbec. Ale to už v intonácii je počuť, že ten zákazník je tak stotožnený s tým faktom, že to je normálne spraviť, že ani nemám záujem ďalej komunikovať s tým zákazníkom, ja len poviem: dobre, v poriadku, ďakujem, dovidenia. A podľa toho, ako so mnou komunikoval požiadavku na výnos, či to bol rozkazovací spôsob alebo požiadal ako človek, tak ja sa rozhodnem, že či tú objednávku vrátim naspäť do reštaurácie, alebo nájdem niekde inde parkovacie miesto a prejdem tam pešo, hej, nejakú vzdialenosť. Toto je najhorší a najčastejší prípad hlúpych lží.